У najnovším televízijním magazínu uvidíte prilohy zo spodíoch, ktorí še toho týždňa zboli u našej zajednici. Bude slova o robotních, ktorá otrimana u zavodu, o kračunsko-novoročnej decinskej programy Pachuľka u Ruským kultúrnym centre, o stretnúcu Rusnácoch u Beogradze i o rýžnych druhých témoch zo spoľoprivredy, duchovného i každodňového života. Premiérno vám prikažeme i spot Čas ľubovi, ktorý zňali mladí zo Ruského kerestura. Televízijný magazín na nedeľu na 20 hodín.